Tento diel budeš musieť zostrieť z môjho telefónu, lebo nemáme nič iné, ale všetko je tu nahraté, tak povedz si, ako sa cítiš, aby si to potom mohol strihnúť. Jediné šťastie, že nás zachraňuje táto netradičná rodina, lebo neviem, ako by sme to dali bez nich. Čau, Žardín. Beriem Jakubo. Dobre, babetko? Dík. Môžeš držať kameru, prípadne môžeš nám niečo povedať. Môžeš rozprávať, kamoš. Je tvoj čas. Tvoj čas nastal. Ťa veľmi ľúbim. Dobrý deň, pán Michal. Kam dnes idete? Do lietadla. Do lietadla. A kam smerujete? U babky ukázku dedový bladový. Aké máte pocity, pán Michal? Pôjdeme na letisko a tam je veľká búrka. Veľká búrka na zostražení. Aké má na nás pocity? No teraz už zmiešané. Ty nechceš mi spinkať, že? Že nechceš spinkať? Myši? Myško? Pozri, tam sú rybári. Ak nám malý Mišo zaspí teraz, tak máme problém v lietadle. Veď to poznáte. Nevidel si rybárov? Nevadí, pôjdeme teraz okolo ďalších za chvíľku, tak ty ich uvidíš, dobre? A ocinko sa zastaví v obchodíku a kúpi Miškovi nejaký keksičok alebo čokoládku. Dobre? Akú by si chcel? Chcem čokoládku. Chceš čokoládku? Si sa prebral rýchlo. Ale však oni postupne odpadnú. Snáď. Zvládli sme to. Dorazený, presne. Poď sem ku mne, malinké babetko. Poď sem ku mne, malinké babetko. Poď. Á, vyjumpni. Malinké babetko. Už je dobré, už sme to zvládli. Poď, ideme. Odnesieš si ruksačík? Ďakujem, super. Babetko si nesie ruksačík, môžeme ísť, všetci sme pobalení. Dobrá práca. Počuj, natoč má takéto pekné video, akože kráčam. No. Točíš pekné? No. Kráčam. No, tak toto som chcel spraviť. Dík, stačí. To ja si strihnem. Čau, díky. Čaute. Dáš ti pasy? Čauku, dobre. Akorát som ťa chcel pochváliť, ako to pekne držíš. Ty si sa už vyplakala, ty si mala také náročné časy však. Možno pokračujú. Oj! Pozor! Koreritku! Oj! Tento kúsok keksíka si ako utajila pred bezpečnostnou kontrolou. No a deti to ohromne baví. Tie, čo nebavia lietadla, tak tie baví jesť. Moju stravu. A ja by som si trošku dala. Robia to aj manželky. Miško, chceš aj ty? A deti. A vlastne všetci. Dá si niekto ešte hryza?
Niekedy vám potom natočím samostatný diel o maderskom letisku, lebo je tu o tom, čo povedať, ale nebude to dnes. Dnes sa iba snažíme dostať nejako bez problémov na Slovensko, bez újmy. Pusté, čo? Jasné. Zober si zatiaľ kameru. Môžeš čo porozprávať? Veľmi sa ľúbim a aj malinku veľmi ľúbim. Aj hocinka, aj bábätko. OK, teraz ti podám babetko. Jasné. Počkaj, ako to ešte hodím na zem. Už to mám. Áno, áno. A dokonca ešte slovensky hovoriace. Ahojte. Alebo česky? Prepáč. Sorry, pardon. Prinášam vám výber toho najlepšieho, čo ponúka cestovanie s deťmi. A few moments later. To bol náročný let. Veľmi náročný. Ešte som chcel povedať, že obdivujem všetkých rodičov, ktorí obliekajú svoje deti pravidelne cez zimu do týchto zimných vecí na Slovensku. Anna, daj sem tú druhú topánku. Ideme na turistiku. Nejdeme na turistiku, myši. Ľudia si tu obúvajú také topánky cez zimu. Vieš, nejdeme na turistiku, ale tu si to tak ľudia obúvajú, keď je zima. Miško sa pýta, prečo ideme na turistiku. Čapicu. Malý Miško sa pýta, že prečo ideme niekam na turistiku, keď je takto obutý.
tu je zima, bráško. Môžeš povedať. Maminka, toto je pekná devčinka. Nie. Nepovieš, dobre. Tiši. Nie, nechceš? Hej, ukáž, ocinko sa na to pozrie. Môžeš vidieť? Ocinko. Mrkneš na to? Ukáž. To si ty. No, to som ja. Op. No, tak sa na to pozrime. Ale to si ty. To si ty. Môže byť taká knižka, Myši? Chcel by si takú? Super, že? Tešíš sa z toho? Či ti treba cikať? Asi nepríde. Prepač. Poličovám. Osino, poličovám. Čo o Myši? Ahoj. Prvý oficiálny podpis knihy. Wow! Na veľa vecí som bol v živote pripravený. Tak toto je, keď ľuďom točíš ksich. Rodičom, to je rodičom. Ďakujem vám všetkým. Ďakujem. Si mi znáš povedal, lebo som ti klamal. No, tak som to riadne vyklepal. To, že tu dnes stojím a to, že vám to hovorím, že vám to vôbec môžem hovoriť, je iba pretože som mal okolo seba ľudí, ktorí mi dôverovali, že je vo mne to dobré, ale to, aby vo mne to dobré bolo, tam musel niekto zasiať a to sú moji rodičia, ktorí som strašne šťastný, že tu sú a to som absolútne nečakal. Ja vždy viem, čo povedať, viem vždy, čo spraviť, ale keď som vošiel do tých dverí a tam som videl svojho otca stáť, čo ty robíš v Bratislave, prosím ťa? Ďakujem za všetok ten čas a za všetko to úsilie, ktoré ste mi dali a to, že sa to niekde po ceste pokazilo, z toho prvého rozhovoru, ktorý s Myšom vyšiel, tak som sa po ňom cítil veľmi zvláštne, pretože ja som v ňom hovoril veľmi otvorene v tom rozhovore pre denník N. Hovoril som veľmi otvorene o tom, aké som mal detstvo, ale nemal som to ešte úplne sformulované v sebe. Povedal som prvé, čo mi napadlo a mohlo to vyznieť útočne voči mojim rodičom, ale práve naopak. A hovorím to aj v tej knihe, ale ja to veľmi rád zopakujem. Ja som vždy bol v bezpečnom prostredí. Vždy. Ja som sa doma cítil vždy veľmi bezpečne. Možno nie vždy pochopený, ale ja teraz ako otec sám viem, že to nie je ani zďaleka tak ľahké, ako to možno bolo, keď som robil ten rozhovor s tebou, Myšo, prvýkrát, to bolo pred 2 rokmi, kedy malý Myšo nemal ešte ani 1 rok a ľahko sa mi hovorilo o rodičovstve. To rodičovstvo je s každým dňom náročnejšie. S každým letom, a mám na mysli akože let lietadlom, je náročnejšie, práve sme prileteli, máme náročný let za sebou a všetky tie rodičovské knižky, ktoré som chcel kedysi otrieskať o hlavu mojim rodičom, som si myslel, že viem všetko najlepšie po tom, čo moje deti mali už 6 mesiacov a akože išli sme na to veľmi správne podľa všetkých knížiek. Je to o mnoho náročnejšie rodičovať, ako som si myslel.
A rodičia, obrovsky vám ďakujem, že tu dnes môžem stáť a že to, že vôbec viem teraz, čo mám hovoriť, tak je vďaka vám, lebo ty máš tatíc gule na to, aby si mi ukázal, ako sa takto má rozprávať a mamina, ty si mala vždy čas a energiu mi dať tú slovnú zásobu, aby som ho vedel takto použiť. Obrovsky vás ľúbim. Ďakujem. Tento diel budeš musieť zostrieť z mojho telefónu, lebo nemáme nič iné, ale všetko je tu nahraté, tak povedz si, ako sa cítiš, aby si to potom mohol strihnúť. Ja nikdy nekochcem a všetky viem, čo mám povedať. Ale keď som vošiel cez tie dvere pred chvíľkou, tak som absolútne netušil, že čo zo mňa má vypadnúť alebo čo má odznieť. Ja som totiž nikdy žiadnu knihu nenapísal a ešte nikdy som nevošiel do miestnosti, kde ma čakalo toľko ľudí, o ktorých viem, že ma strašne ľúbia. A strašne za to ďakujem, ešte stále som vychlepaný. Ďakujem vám všetkým, ktorí ste tu. A ktorí to pozeráte, lebo to znamená, že ma podporujete a že o mne viete. Obrovsky si to vážim. Obrovsky, ďakujem. Wow. Veľmi ťa ľúbi a kučiaru.